Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu na tomto kanáli. A dnes sme sa vybrali na Kráľovú horu. Malo by to byť 12 km. Takže uvidíme. Dnes máme šťastie, že nie je dosť veľa ľudí, pretože už ideme pol hodinu a sme zatiaľ stretli asi 3 skupinky ľudí a 3 cyklistov. A aj počasie dosť praje. Najprv bolo zamračené, keď sme tu išli, ale nakoniec je slnko, takže uvidíme, či to vydrží, až pokiaľ prídeme hore. Čo skoro už máme 3 km. Tak a tu sa nám už ukazuje Kráľová hora, ktorá sa zdá, že už je celkom blízko, ale ešte rozhodne nie. A o chvíľu by sme už mali byť pri chate. To sa im ide na elektrických bicykloch. A už sme pri chate. Kráľová hora 5,3 km. Tam je Kráľová hora a tam sú nejaké tabule, takže idem ku ním. A toto sme vôbec zrobili, lekáři? Ani som si nevšimol, že tam vidieť Tatry. Tak dúfam, že ich aj vy vidíte na kamere. Ešte nie celé 2 km. A už sa blížime do cieľa. Thank you.
1946 metrov nad morom. Práve sme tu sami na celej Kráľovej holi. A ideme dole. Sme pri chate a pokračujeme ďalej, lebo trošku začína pršať. Dole nám to trvalo 3 čtvrte hodiny a hore necelé 4.